kokos, nie? Poviem, čo sa mi dneska stalo, nie? Jako, nie, že by sa mi tak čo stalo, ale kokos, nie? Poviem vám, čo som videl, nie? Kokos, nie? Krásny deň, nie? To nie jak tam uváže, povodne prší, sneží, hej? Ako, nie, že by som sa veľmi smieval, ale tak predsa, ne? Slnko svieti, chlapa vzalo trochu nie do tváre a čo budeš? No a nie, idem si, kosím si na sedačke, nie? Či na kosačke, kosím si trávnik, nie? Trávnik si kosím, trávu kosím, ako trávu, nie? Obyčajný trávnik, je ako anglický klasický kokot, nie? Ako žiadno hulenia, normálnu trávu kosím, nie? Kosím si niekam a ako kosím a vieš to čelnú sklo, čo máš vpredu, vieš to, nie? Vieš to vpredu, ako to číro sklo, čo sa pozeráš, aby si nenabúrala, vieš? Ako nie, že by som narážal, že by ste to opačne po hlave nevedelo cúvať, ale tak predsa len, keď máš vlečku vozík, nie? Predsa len priznaj sa, že sa ti zle cúva, ešte nedaj Bože po tme, čierno sklo vzadu máš a fotobunka ti nechce zapnúť svetlo vo dvore. No tak priznám sa, že ani sa zle cúva vtedy. No ale to je jedno, nie? To čelno sklo predno, nie? Kde máš stieráč a kde máš, hej? Čelno sklo. Ti mi pristali dve mužky. Neviem, či španielské mužky, či aké, ale asi anglické, nie? Keď mám anglickú, kokos nie. Kokos nie, a len si pustím svetla, nie? Kokos, že ich metiem, svetla, stierače, nie? Kokos. No ale pozriem si bližšie na ne, kokos, nie? A nejak tak čudne, vieš, boli spojení, vieš, tak ako si, ako asická vadica, ako vieš, tak boli spojení. Kokos, vrajím si, no čo, jar, maj, lásky čas, nie, kokos, no tak asi sa pária, nie, nemám ich tak, nie, kosím si ďalej, tú trávu, nie, ako ten trávnik, vieš, tu anglický, ten anglický trávnik si kosím, nie. Kokos po pol hodine, vieš, pozerám som zaostrím na to čelné sklo, nie, čo dopredu pozeráš, vieš. Muchy ešte tam, vieš, nie. Kokos pozriem na ne. Kokos nie, jedna tenká, vyšťavená, taká, vieš, taká suchá, taká stvrknutá, kokos, nie. A druhá taká tučná, taká plná kokos, vieš, taká masná, vieš, taká naplnená, vieš, kokos, nie. No ale si, kokos, že čo je toto za párenie? No, my sme vlastne videli, ako by ste sa párili, keby ste mali takto dopadnúť. Čo? No, haló? Áno, u telefonu. Co? Ne, tady neprší. Co? Jak skúšaš? Čo vlastne skúšaš? No to skúšaš, si to funguje. A ty si blbý nebo co? Však ja natáčam. Co? Na tohle to si nezvykej. A běž do žití, ty hňupé. No, chápeš to? On to skúša, jestli to funguje. No, hudba nám dole, počkaj, pustím dať čo? Dám to itvo, nie? Ale čo? Ček, počkaj, tak dám toto invo. Kokos, nie? Týmto by som vás to pozdraviť. Ja ako sa... Nádar, ty kokos, ja vás to nevidel! Ty kokos, čo sa tam včas neprilali, aby sme pokecali? Nádar aj ty. Maturanti, Ni, akademický týždeň, 1, 2, 3, 4, 6 maturanti, ty kokos. No povedz mi, čo tu robíš? Čo tu robíš? Nemáš sa čo učiť? Slovenčinu vieš? Pondelok maturuješ, úterek, stredu. Ja, videli, aj povedz mi, či si videl ty mňa na Facebooku, keď som ja maturoval. Videl si ma na Facebooku? Prísahám trd. Ale ja, keď som maturoval, ja som Facebook ani nezapnul. Nezapnul, ani pokec. Ani pokec. Ja som na internet vôbec nešiel, keď som maturoval. Nie. Som sa učil. Nazdar, čo? Čo? Hej, tak, vieš ako, dobre si počúvaj. Čo zrobíš? Život ide ďalej, no, vieš ako. Ha? Hej, poď to, hej. Trošku ma prekvapila tá spotreba, kokos, nie? Automat, vieš, trochu to žere, ale... Čo? No, a ty ako, svetla namontovanie? Hej? Nádar. Veď, stretneme sa, hej. Dobre, no. Čo vám poviem, no? Nič, idem domov spať, či vlastne som doma. Však idem do roboty, vedný. 4 hodiny o 4 robím. A to ešte musím ísť do školy zajsť. Trafik, teraz sami auta, nie? No i tak. No. A teraz pôjdem schváliť na Facebook, hej? Pôjdem na Facebook, hej, to je stránka, ktorú mám non-stop otvorenú. No, priateľa, no ni, 6 maturanti tam, 6 maturanti, nemáš sa čo učiť? Kokos. Oca jeho. Dobre, no, tuto kto si mi čo si komentoval asi. Hej, no. Dobre. Držte sa, nech vám uneje, hej, ako, nech sa to tam ustáli trochu a s určitými ľuďmi sa stretneme, dneska týždeň už pijeme, ty kokos, pijeme.
No ale ja pôjdem ešte do školy pôjdem. Len bačňákom vypijete, to je v pohode. No. Majte sa, lebo to je dlho video, to nikto nebude pozerať. Majte sa. Hej, tam, majte sa.